Ďakujem veľmi pekne, vážený pán predseda, vážené kolegyne, kolegovia. Ešte poviem, čo poviem. Poviem tak, že dokopali sme Smer k tomu, že aj svojich úžernických priateľov trošku vystrašil a aj ich úžernickí priatelia budú musieť, zdá sa, rátať, že už to nebude také, ako to bejvávalo. Vyzerá to. A sme pred ďalším problémom. My tých problémov je tu strašne veľa. Nech odbúda. Poďme sa hryznúť do ďalšieho problému. Ako zastaviť to, že niekto je schopný tým biedakom, tým ľuďom, ktorí majú doma deti, rodiny, nevyplatiť. A oni sú to schopní. Oni nepočuli to hnutie, že môžete podnikať tak, aby ste neboli sviňa. Oni nevedia, čo to je. To je kultúra, to je firemnou kultúrou u nás, byť sviňou. A oni to robia, im to nevadí. Tu im to prechádza, tu majú veľké politické krytie, odhalte sa, ukážte sa, vážení. Pani Mazúrová z Les, viete, koľko lesňancov robí po stavbách? Osobne vám ich vymenujem. Koľko podstavkov? Poviem vám. Viete, koľký? Zahlasujete? Zahlasujete? Pôjdem vám do Lesnej potom robiť, že či ste zahlasovali, alebo nie. Za tých oravských chlapov, ktorí ráno o 3 v námestove čakajú na bratislavský autobus. A ináč sa sťahujú do sveta. Koľký z nich odišli domov pomaly s plačom? Keby to nebol chlap, tak plače celou cestou. Od Bratislava až po Kráľovany vyplakal. Tam by si dal chudák možno pivo malé. Viete, to je vo vašich rukách. Je to vo vašich rukách. Aby tá zberba, tá lúpežnická banda nezarábala na tých biedakoch montérkách, prosím vás. Už keď ste si vybrali štát, už keď ste si vybrali štátny rozpočet, už keď ste si vybrali eurofondy, tak nechajte aspoň tých biedakových peniaze, nechajte im tie peniaze. Dajte im tie peniaze, lebo sú ich za robotu, ktorú odrobili, ktorú je vidno. Prosím vás, kde sú tie počiatkové CDčka za miliardu? Miliarda sem, miliarda tam. To CDčko, jedno CDčko. Ale tú stavbu vidno, čo urobil Fero z Lesnej. A Jano z Humeného, to vidno. A za to chce peniaze, vážení. Pani Mazúrová, zahlasujete? Prihláste sa, už teraz nemôžete, a povedzte. Prosím vás, to je vaša zodpovednosť, vy to máte v rukách. A pokiaľ Smer bude odkázaný tak, ako kryl úžerníkov a kryl úžerníkov, Smer kryl úžerníkov, dlhodobo ich kryl, bude tu v máji správa o úžerníkoch a to uvidíte, vážení. To dostanete na kladačku. To ste si mysleli, že chceli. To uvidíte, čo sa ľudia dozvedia, čoho ste boli schopní. A teraz ste čo schopní? Čo idete kryť? Idete kryť na Kajmaniho, ja už neviem, kde to všade majú tie haciendy. Idete to kryť z Ferových peňazí? Z Janových peňazí? Z tých Monterkových peňazí? Z tých peňazí biedakov? Idete to kryť? Na to sa ešte dáte zneužiť, využiť? Vážení kolegovia z našej strany, tí ľudia chcú peniaze za svoju robotu. A my sme povinní sme im pomôcť. Sme povinní urobiť všetko preto, aby tie peniaze dostali. A keď 1. mája má byť zhromaždenie, nie bolševik si bude robiť zhromaždenie s kosákom a kladivom. Ale tí chlapi, ktorí skutočne niečo robia, si urobia s Roxorom a z Lopatou. A budem rád, keď niektorý z vás prípadne to podporiť. Lebo oni sú to schopní urobiť. Oni sú schopní tie haciendy neviem kde, na akých ostrovoch zaplatiť z peňazí tých biedakov. Oni sú to schopní urobiť. A Smer je schopný tomu držať chrbát. Vyzývam vás, aj vás vyzývam, ľudia, ktorí máte s tým problém, nebojte sa už. Nebojte sa. Oni majú tendenciu vám vnútiť taký strach. Každý niečo raz kúpil bez DPH. Viete, to je presne to, s čím sa tu manipuluje. Každý. A budete možno teraz povedia, a ticho seď, lebo vtedy. Nebojte sa, vážení, nebojte sa. Pýtajte si svoje peniaze, lebo vy chcete peniaze za robotu. Pýtajte si o tej lupežnickej čvargy, ktorej nie je dosť. Nikdy im nebude dosť. Nikdy im nebude dosť a teraz sa už ulakomili na vaše peniaze. Nedajte si vnútiť strach, že vtedy, neviem čo, ticho seď. Nie, nedajte si vnútiť strach. Pýtajte si svoje peniaze. Pýtajte si svoje peniaze a keď ich bude treba vypýtať tam, kde sú, ja viem, kde sú. A budeme na tie dvere klepať. Ďakujem.